Týmto videom by som chcela odštartovať novú sériu videí Kam na výlet so psom. Ukážeme si rôzne miesta, kde môžete zažiť pekné chvíle s rodinou a aj s našimi štvornohými kamošmi. Dnes sa spolu pozrieme na Javorový vrch. Javorový vrch je kopec nad Tvrdošínom s nadmorskou výškou 1076 metrov. Je to mierne náročná túra a trasu z Tvrdošína sa tam dostanete cca za 1 až 2 hodiny. Dá sa tam dostať peši, bicyklom, na bežkách a cestou dole aj na sánkoch alebo voboch. Cesta na Javor je štrková a neskôr trávnatá. Na Javor sa dá dostať z Tvrdošína, Štefanova a zo Zemianskej dediny. Na vrchu je spravený altánok a ohnisko, kde sa dá opekať. Každý rok sa organizuje štefánsky výstup na Javorový vrch. Je to celoročne dostupná trasa. V zime môžete obdivovať zasnežené lúky a mrazivú výzdobu, v lete zase lúky plné kvetov.